V Pekingu zaviala slovenská vlajka. Postaral sa o to 32-ročný Nitran Matej Tóth, ktorý sa na 50-kilometrovej chodeckej trati stal prvým atletickým majstrom sveta v histórii Slovenska. Triumfoval po obdivuhodnom sóle časom 3 hodiny 40 minút a 32 sekúnd v konkurencii ďalších 53 pretekárov. Vo svojej jubilejnej 10. 50-ke v kariére si vybojoval životný úspech. Dosiahol, čo sa nepodarilo ani olympijskému víťazovi na 20 km zo Soulu 1988 Jozefovi Pribylincovi, ktorý na majstrovstvách sveta skončil dvakrát druhý. Cítim sa skvele, cítim sa ako šampión, prežívam eufóriu a krásne pocity ako nikdy doteraz. Chvíle, keď som na prvej priečke vošiel na tento prekrásny štadión, si uchovám navždy v pamäti. Povedal majster sveta Matej Tóth, ktorý začínal schôdzov v Nitre u Petra Mečiara, potom ho viac ako 10 ročie pripravoval v Banskobystrickej Dukle Juraj Benčík a aktuálne ho vedie 37-ročný Matej Spišiak. Celé preteky od začiatku až do konca sa nesli v réžii pretekára VŠC Dukla Banská Bystrica. V polovici trate viedol už o 55 sekúnd pred 7 členov skupinkou. Na 30. kilometri mal k dobru minútu a 9 sekúnd, na 40. viedol už o minútu a 16 sekúnd a napokon získal historicky prvé zlato pre Slovensko na majstrovstvách sveta. Tak ta dřina měla svůj smysl. Protože to bude asi velmi oblíbený záběr, kdy